Čaute privlačiari, čiže sme opäť na Ružine. Dnes natočíme video, čo sa týka vertikálneho lovu. Čiže budeme loviť priamo pod loďou, opakovane prechádzať niektoré miesta. Uvidíme, či sa nám zadarí. Vertikálny lov spočíva v tom, že nástrahu spustíme priamo pod loď a pomalými pohybmi hore-dole, tesne nad dnom, prelovujeme úseky, čiže nástrahu sa snažíme dopraviť priamo k zubačovi. Čo sa týka nástrah, ideálne sú nástrahy s jemným pohybom, čiže napríklad redba z nymfy, rôzne rybičky s plochými chvostíkmi, alebo takéto filety od Elmap, majú len 1 mm. Jedné z najúčinnejších nástrah sú práve nymfy, keďže pohyb nymf nedokáže napodobniť takmer žiadna iná nástraha. Po vode sa krásne vlnia aj pri tom najpomalšom pohybe. Čiže začneme lov s nimi. Čo sa týka gramáže jigov, používame fakt ťažké, medzi 20 až 30 gramov. No vyzerá to, že tá hlava je až príliš veľká, ale je to veľmi dôležité kvôli pohybu, ktorý dokážeme robiť s nástrahou nielen smerom hore, ale aj veľmi rýchlo dole klesa. Čiže vieme nástrahu takmer dokonale imitovať. Čo sa týka pohybu nástrahy, neviem, či to je vidno takto, lebo sú sinice, ale je vidieť krásny pohyb. Veľmi dôležitá je aj farba nástrah. Pokiaľ lovíme skoro ráno alebo večer, po prípade v prikalenej vode, volíme nástrahy svetlejšej farby. Cez deň, keď je voda čistá a s postupujúcou zimou a ochladením, volíme nástrahy prírodnejších farieb. Začíname s farbou fluo zelená, čiže uvidíme, či niečo kopne. Nástrahu jednoducho spustíme ku dnu. Môžeme použiť aj sonar, tak ako to robím ja. Nie je nevyhnutný, no je to dobrá pomocka, keď vidíme aktivitu rýb, po prípade priamo nástrahu na sonare. Teraz nám už vykresľuje pohyb nástrahy. Hneď tam máme rybu. Čo sa týka pohybov, aké robíme, nerobíme nejaké extrémne prudké pohyby, jemné poupávanie nástrahy. Ideálne počasie, ako vidíte, je to jemný vánok až bez vetria, čiže trošku s veslami sa musíme posúvať, aby sme prelovili jednotlivé miesta. Ideálne je jemný vánok, kedy nás tlačí, dostaneme sa do driftu a postupne nás posúva po vode a prelovíme tak väčšiu plochu. Máme rybu pri nástrahe. Ešte nezobrala to. Ideálna rýchlosť pri love vertikálom je od 0,4 maximálne do tých 2 km za hodinu. A to už je dosť rýchlo, optimálne tak od 0,5 km do 1 km za hodinu. Na sonare niekedy vidíme, že sa ryba dvihne. Vtedy ideálne k tej rybe je pridvihnúť nástrahu. Niekedy zaberie, niekedy nie. Je to o skúšaní. Sondu je dobre nastaviť si čím bližšie k
miestu, kde spúšťame nástrahu do vody, aby sme videli aj nástrahu na dne, alebo teda nad dnom. A sledujeme tú aktivitu rýb. Po prípade vieme predpokladať, kedy zhruba príde záber. Ale nie je to žiadna nevyhnutnosť. Keď dané miesto poznáme a vieme, kde lovíme, ako tuto pod skalami, a vieme, že sa tu zubači nachádzajú, kľudne si klepneme o dno, pridvihneme 15-20 cm a robíme pomalé pohyby. Pokiaľ na strahu nie je dobre na sonare vidieť, kľudne si to môžete zazumovať, keďže lovíme hlavne v blízkosti dna a ten vrchná časť vodného stĺpca pre nás nie je až tak dôležitá. Čiže aby sme videli nejaké zhruba 2 metre nad dnom, aby sme videli tú aktivitu rýb. Na sonare je pekne vidieť, keď pridvihneme na strahu, ako ide hore. Vidíme takéto malé vlnovky. Čiže aj keď k tomu príde ryba, určite ju budeme vidieť. Čo sa týka vybavenia, používame krátke prúty, dostatočne tuhé a rýchle, aby bolo cítiť záber, aby bol umožnený okamžitý zásek. My máme bajtkastový prút, čiže očka hore, neviak hore, čo nám v konečnom dôsledku šetrí kopec miesta, keďže nám nezavádza šnúra. A nevadíme niekde do lode, napríklad túto krabičku. Je dôležitá aj hrúbka šnúry, ktorú používame. Ideálna hrúbka je do 0,08, keďže sa pomaličky pohybujeme a tá stráha je pod člnom. Keď bola príliš hrúba šnúra, tak bude klásť veľký odpor a nebudeme vidieť echo z nástrahy, keďže budeme zanechávať za člnom. Lovíme z kajaku, Savage Gear, aj Rider. Vidíte, ako je pekne stabilný a pohodlný. Ale je možné použiť kľudne aj loď, aj väčšiu loď. Len je nevyhnutné dostať sa do sklzu, alebo teda do driftu. S ideálnou rýchlosťou, čiže okolo 1 km za hodinu maximálne. My sa pohybeme 0,6-0,5, čo je ideálne. Sem tam si klepneme o dno, aby sme zistili, či je pod nami kamenisté dno alebo bahnité. Je to síce vidieť aj na sonáre, ale takto to je istota. We'll be right back.
deň máte možnosť a vidíte vo vode rôzne prekážky, ako napríklad tento strom pred nami, určite stojí za to prejsť popri nich, či sa tam ryby nenachádzajú. A ja verím, že pri takýchto prekážkach sa ryby nachádzajú takmer stále, čiže určite to stojí za to. Už nám ich vykresľuje. Čiže ryby tu sú. Uvidíme, či príde záber. Zatiaľ neberú prednú kameru, vypínam kameru na hlave, si nechám zapnutú a ozvem sa potom pri prvom zábere. Tak zatiaľ čaute. Krásny. Rozpršalo sa, dali sme bielu nymfu, to bol krásny družinský zubač.
zmeriame. Prší, čiže všetko v kajaku je mokré. Pekná. 64. Foto. Pekne späť do vody. Som späť po úspešne zdolanej 64. Krásny zubač. Chvíľu to trvalo. Striedanie všetkých farieb. Nakoniec sa osvedčila biela redbus nymfa, 13 cm. Tieto nymfy ma takmer nikdy nesklamú. Stále sa s nimi dá zachytať. Čiže určite odporúčam vyskúšať. Verím, že vám toto video pomohlo a trošku ste pochopili, ako chytať pomocou alebo teda štýlom vertikál. Všetky použité produkty na väzce prikladám do videa. Keď sa vám video páčilo, zanechajte mi like a odber. Ja budem len rád. Tak zatiaľ čaute a Petrov zdar.